Volám sa Slávka Oláhová, mám 18 rokov, pochádzam z Klenovca a v Divých Makoch som už 7 rokov. Volám sa Igor Hunka, mám 19 rokov a pochádzam z Partizánskeho. Volám sa Veronika Diďová, mám 20 rokov, pochádzam z obce Soľ a v Divých Makoch sa venujem divadlu. Som Miroslav Balok, mám 18 rokov, v Divých Makoch som už v roku 2009. Mám 9 rokov, prvýkrát som na letnej akadémii, hrám na flaute a chcem byť saxofonistom. Germán que mamo so te quiere, hoy mate cambia odichai y que en la cama rado la dicha. To, že som v Divých Makoch, vo mne vyvoláva taký pocit, že som výnimočná. Teraz, keď som tu už po 6. rok a som dospelý, tak to vnímam ako niečo, kde prídem a ľudia mi dodajú odvahu. Že dostanem takú odvahu v tom, že sny sa plnia. Divé Maky mi dali šancu do života, a to takú šancu, že mi dali možnosť študovať a rozvíjať stále svoj talent a aby som rozvíjala stále to, čo ma naozaj baví. Vďaka Divým Makom mám sponzora, ktorý mi financuje prostriedky, čo sa týka školy aj divadla. Budem chodiť na vysokú školu, na STU, na chemické inžinierstvo a budem tuto vlastne bývať a budem bývať na intráku a ten študentský život a tak. Takže určite budem, ako keď sa bavíme z hľadiska tejto finančnej podpory, tak to budem vnímať dosť viac asi, za čo som veľmi vďačný. Tie roky v Divých Makoch mi dali veľmi veľa a hlavne čo sa týka skúseností. V prvom rade je to to, že som stretol nových ľudí, bez ktorých by som si teraz v podstate môj taký umelecký život ani nevedel predstaviť. Či už sú to spolužiaci v škole, lebo na základe Divých Makov som sa dostal aj do tej školy, či už sú to ľudia z Divých Makov, deti z Divých Makov. Čiže stretol som hlavne veľa dobrých ľudí a dali mi mnoho skúseností a takú chuť robiť niečo, to čo ma baví. Keby neboli Divé Maky, tak by som nemala šancu chodiť ani do školy, ani sa vlastne stretávať s takýmito skvelými ľuďmi, pretože Divé Maky sú ozaj o životnej šanci a je len na nás, či ju využijeme alebo ju zahodíme za seba. Je to skvelé, že môže niekto mňa podporovať, ale ešte skvelejšie by bolo, keby som ja v budúcnosti mohla niekoho podporovať. Hoy ni miripira ani